Trafila som? Neviem, ale ja som trafil určite. Super, mne sa mi darí. Počkaj, vám to niekde. Čistíš na škvrny. Skús to, možno to pomôže. Neviem, ty si mi tam asi musela dať omylom lepidlo, alebo... Už ste vyplnili tie papíre? Nechcem nič počuť. Máš pero, ktoré nepíše, ale strieka. Čistíš na škvrny, ktorý nečistí, ale lepí. Vykúpila si vtipné suveníry? Niekto mi robí zle. Včera som mala v aute v klimatizácii konfety.